Nenávidím. Nie, bože. To challenge je taký pain. Mytiku, ktorú nemám. Mi je jedno, že som prehral. Jak môžem zabiť, kamo, ja tam mám síce mytiky, hej? Ale ja ich nemám. Yo, takže čaute ľudia. Dneska to je nové video z Brawl Stars a bude to challenge. Dáme si Shelly. V tejto challenge ide o to, že budeme hrať solo showdown a musíme zabiť, nemusíme vyhrať, ale musíme zabiť, keď zo Shelly, musíme zabiť niekoho z Rare tejto rajky, hej, zo zelenej. Potom, keď napríklad zabijeme, počkajte, pes je tu, napríklad keď napríklad zabijem, hej, El Prima napríklad, tak musím s ním zabiť nejakú super Elku. Keď s ním zabijem Dynamajka, tak s Dynamajkom musím zabiť, a s Dynamajkom zabijem Piper, tak idem s Piper, s tou zabijem ATD, Mortisa napríklad, a ATD, hej. Až po legendárku a potom máme challenge splnenú. Takže ja dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a ideme na to. Ideme na to, sme Shelly. Bože, ja som si nepozrel, že či tam je nejaká rareka. Toto nemôžem zabiť. A hneď môj prvý kill musí byť tá rareka, hej? Takže nemôžem random obrázok Ember som dal len tak a není to tak, ako som povedal, lebo som si to udal. Môžem to ja zabiť Mortisa, inak idem od začiatku. Ale nemusím vyhrať. Môžem byť hocikedy v top 5, môžem byť hocikedy tam a tam. Colt, teba potrebujem. Nie. Kámo. Čiže musím si pozerať, že aká rareka tu je. Tu není pre zmenu žiadna rareka, takže vám to strihneme. Tuto challenge mám od Snake Taga, takže shoutout Snake Tagovi, je to podľa mňa není najlepší hráč, ale najlepší Brawl Stars content creator, takže a jemu sa táto challenge podarila, tak dúfam, že sa to podarí aj mne. Kerry je dead, ale ako hovorím, nezabil som žiadnu rarku, takže ideme ďalej. Že by sme mohli mať... Nie, to není... Ok, nemáme tu rarku. Ani Shelly nemôžem zabiť, lebo to je starting brawler a nie rarka, takže... Ok, ďalší win. Kamu, už mi to dá nejakú rarku do matchmakingu aj. Colt, všetko. Kamo, ja tu máme rarku, ale kamo... Počkaj, dúfam, že ju nezabili už. Lebo keď hej, tak môžem livovať. Kamo, neviem zabiť jednu rarku. Pozor, či je tu nejaká rarka, kámo. Toto je hard challenge, ja nemusím ani vyhrať, kamo. Snake Tag to mal o mnohom ťažšie, lebo musel ešte vyhrať ku tomu. A kamo, ja tu neviem nájsť buď rarku, alebo ju neviem zabiť. Kamo, Bull! Ja som sa na neho vôbec nesústredil, tak toho sme mali aj v minulých hrách, počkať. Sa musím ísť pozrieť do battle logu. Túto hru som nemal žiadny kill. Túto som vyhral. A tu nebola žiadna rarka? Nebola. Tu tiež nebola žiadna. Tuto bola. Ten Colt. Tak. Ale neviem zabiť. Neviem zabiť najhoršiu raritu. A tu není zase rarka. To je iba super rarka, takže zase vám to strihnem. Som štvrtý či piatý. Piatý, hej. Kamo, potrebujem už zabiť nejakú tú rarku. El Primo. El Primo je, ale nemusím ho zabiť ako prvého, ale poď, El Primo. Si nezomrej nejako hneď. Nie! On zomrel, ten blbec ako prvý. Aký blbec môžeš byť, že zomreš hneď ako prvý? Či nejakému Chesterovi, či na čo zomrel ten týpek.
Tak akože toto bol Daddy's home jak hovado. Ja neviem. Kto tu je? Kamo, neviem, či tam je nejaká rareka. Brok, áno. Teba hľadám, Bročík. Poď sem. Poď sem, prosím. Nie. Ja viem, že som zlý za Shelly, hej ľudia. Ja to vie... Brok, nedával by si mi klauna, keby vieš, čo za challenge hrám. Ok, ľudia, posledná hra, nie tejto challenge, ale kamo, posledná hra, čo sa snažím nájsť niekoho. Ok. El Primo tu je. Primo! Nie, táto celá hra záleží na tebe, El Primo, prosím. Nie. To nespravíš, Leon. Nemôžeš sa nechať zabiť tým Leonom. Nie, nemôžeš to spraviť. Nie, yes, ľudia. Máme to. Zabili sme El Prima, takže ideme za ňoho hrať. Je to není úplne najlepšia rareka, ale to nepozeral, či je niekto super rare v tej hre. To čo mám za gadžetu? Bol tam niekto? Super, vôbec? Fakt snažiť ľudia. Túto challenge chcem dať. Možno ju dokončím až zajtra, alebo za 2 dní, ale kamo. Supererka. Je tu niekde? Není asi. Podľa mňa není. To je všetko supererka. Max není supererka, Max je mytika. Ľudia. Čo nás je? Dynamike. Kámo, kašlom na teba, Edgar, ja idem podať a tu je Mortis. Nemôže zomrieť Dynamite ako prvý, kámo, nemôže. Hovorím vážne, kámo. Nie, že ma ten Edgar zabije na Wi-Fi, okej. Ne, niekto zabil Majka. Prečo kúkam do počítača? Ja neviem, či je to supererka, alebo není. Riko, si môj hrdina. Riko! Kuličky vidím. Nech to vyhraje ten fight Riko. Yes, máme ho. Play-neme. Ja som ho zabil. Je to tam, takže ideme si dať Rika a vyhraje. A ideme zabiť nejakú epiku. Easy, keď zabijeme nejakého Edgara, ktorý bude noob. Tu Edgara, áno, máme tu Edgara. Okay. No, vidíte, hneď sa nájde. Ne. Yes, ok. Kámo, hneď prvá hra, máme to. Nemusíme vyhrať, takže... Edgar je... Vy viete čo, ale... Aspoň je easy. Čo mám stále s tou Ember, ale kámo, proste... Túto časť s Edgarom som točil pol hodinu, takže to kľudne dojazte niekedy na... Môžeme ísť rýchlo potom na mytiku a potom na legendárku. Mytika. Miko je mytika a ešte Maxka je mytika. To je Bea, tá je epika, tu nemôžem, akože môžem ju zabiť, ale aj Janet je vlastne mytika, aj Janet môžeme zabiť, aj Janet. Janet možno bude najľahšia z nich. Janet aj Maxka, na jednom mieste. Nie, Wi-Fi. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ja to nenávidím. Musím, počkaj. Mytika. Max je mytika. Jak? Počkaj, mytika. Gin tonic. Ne.
Byron, mytika. Možno takto. Jupi, máme to, ľudia, máme to. Ja nemám Byrona. Na tomto určite. Sakra, bože. Takže ja sa nehnevám na to, že som prehral, kamo. Ja sa hnevám na to, že som zabil mytiku, ktorú nemám. Mytika je Eve. Pomoc. Dok. Jak môžem zabiť, kamo, je to bolo síce ľahké, ale kamo mal to rýchlejšie kvôli tomu, že on má všetkých brawlerov. Mytika Willow tu mám. Nie, kamo, 3 mytiky tam mám, ani jednu nezabijem. Ja to nedávam tu challenge. Nedávam to. Mytika. Byrona nemám. Bell nemám. No to je epika aj tak. Candy nemám, ale aj tak je to epika. To je bola Lážo Plážo challenge. Bas, to bol Bas, kamo. Si dám nejakú úplne najlepšiu epiku, ktorú mám. Nemám Daga. Som mŕtvý. Kam? Eve nemám. Baza mám. Akože tak to nebola žiadna mytika, takže nič. Ľudia, toto je tak pain challenge. My sme iba u epiky, kam. Keby sme kam u legendy a neviem zabiť legendu, tak to chápem celkom. Ale kamo. Už hodinu sedím u epiky. A ešte u Edgara, no fuj. Čo sa... Kamo, Wi-Fi ma zastaví. Mr. P. Toho aj mám. Oh my god. To je Gale, to nič. Aj Squeaka mám. Kámo, keby sa Squeaka alebo Mr. P ho mi podarí zabiť, tak kámo, som najšťastnejší na svete. Squeak. Poď ku mne. Ty jedna salína. Zabili sme Squeaka, ľudia, my sme to zvládli. Áno. Jupi. Kámo. A to bol Squeak, že? Kamo, lepšie jak nič. Teraz nájsť legendu. Ešte to chcem už zarobiť, ľudia. Nemám čas iba na natáčanie. Mám aj iné povinnosti. Práve zomrem, kamo. 1 HP zostalo, nevadí. No, neprestávam proste, kamo. Neviem, prečo si nedám prestávku. Kenji. Skvelé, toho nezabijem nikdy. A to izby, kamo. Leon. A Amber. Ale Amber nemám. Leon. Je náš hlavný cieľ, kámo. Leon. S legendou, toto je nahrávané z budúcnosti, tak táto časť s legendou mi trvala mega dlho. Takže ja vám to strihnem tam, kde som ju už zabil.
kašlem na to. Už na tú challenge. OK, vyberiem si hociakú mytiku, akú chcem, lebo kamo... Takto nahnevaný som už dávno nebol, ty vole. Lily si berem a idem... Keď tam budem mať Surge'a, tak automaticky po Surge'ovi potom dám jeden win, všetkých ich zabijem a môžem ísť za mamou si dať mekač, ktorý mi kúpila. Nie, on ma zabije Cole na blízko. Nevadí, aj tak nebola legenda. Na čo, kamo, prečo ja nedávam play again? Hodinové, kamo, hodinové. Surge, oh my god. Surge, a je tu. Nie, Wi-Fi-na, nie. Kámo, stratil som toho Surge'a, že? Som ho stratil asi. Nestratil. Ja to tam ľudia. Ja to milujem. Takže túto nenávidenú Lily dávam preč a dávam si Surge'a a idem to tu... Vy viete čo? Hej? Páčil by sa mi aj ten tvoj barbecue ball. No. Kamo, nie. On ma zabil taký ťunčo kvôli Wi-Fi-ne. Keby mám normálnu Wi-Fi, tak už... Ja viem, že sa stále hovorím. Tak už, kámo, si robím normálne veci a jem môj McDonald. Ja už nemôžem, kámo, nie. Ako mám ja star power? Počkaj, nie. To sa nestalo, že som druhý. Reagujem na prehry kvôli Wi-Fi-ne, tak to ukončujem. Nechcem ani robiť outro, ja iba poviem čau. Čaute ľudia, toto je ešte taký dodatok do toho videa, čo som vydával. Tu challenge som nevedel splniť, lebo na konci som s tým Surge'om proste nevedel vyhrať. Tak to teraz vyhrajem, lebo nie som... akože niektoré challenge som nedokončil, ale túto challenge chcem vážne dokončiť, lebo mám na to gule. Takže posledný krát vyhrajeme. Nech nepíšete do komentárov, že neviem plniť challenge. Ja ich viem plniť, len som fakt tedy nemal na to náladu, takže som to nesplnil, ale teraz to spravím. Sľubujem. Kámo, potrebujem ulti si skočiť. Typo. Skočil som si. Rovno mám druhú stage. Mohli mi nechať aspoň jeden hit z toho baza ešte. Dominácia. Kámo, ja som taký dominátor, že aj Shelly som zničil. OK. Tak akože čau. Kámo, poď to nedá, nie? To nedá. Kámo, on to možno dá, to nedá. Vyhrali sme hneď prvú hru. Takže máme rank 35 a ešte ku tomu sme splnili tú challenge. My sme ju splnili, ľudia. Takže ešte keď ste si počkali, tak ste si počkali. Takže čau.